a hneď za ňou aj Emma Holá z UMB. Havaš 5. UMB Banská Bystrica časom 8.19, 6. Peter Kučera 8.27, 7. Maroš Polák 8.74 a 8. Jan Drobena 9.46. My sa opäť môžeme sústrediť na diaľkarský sektor, kde ešte stále prebieha súťaž junioriek. Ďalšia bežecká disciplína je na programe 5 minút po 11. hodine. Čaká nás prvý rozbeh 60 metrov junioriek. Ďarskej Níreďházy pricestovala o celkovo 49 atletických oddielov. Ak mám k dispozícii správne údaje, tak 275 pretekárov sa Súťažiaca Timea Gajdošová z atletiky Košice. Fandíme Dominike Šváňovej v skoku do diaľky na 5. pokuse. Tak uvidíme, či sa v tom 5. pokuse posunula zo svojho doterajšieho dnešného výkonu. Vašu podporu 597. Zatiaľ dnes 593 bolo jej maximum. Počkáme si na toto číslo. Pripomínam, že Alexandra Gregušová, ak mám k dispozícii správne informácie, tak doskočila 597 a tento pokus nestačí. Koná 585.